Teraz napríklad lekárni by som pýtala, že prečo nepreplatia lepidla na protézy, lebo ja mám protézu a tie lepidla sú dosť drahé. Vyše 5 eur je jedno lepidlo a ja spotrebujem do mesiaca dva lepidla, tak to je vyše 10 eur a to neprepláca nikto. Takže mohla by zdravotná poisťovňa volať, ktorá prepláca, tak by som aj prestúpila do tej zdravotnej poisťovni, lebo 18, vyše 18 tisíc stáli mi zuby a keď cez celý život budem to platiť, tak sa to nazbiera. Thank you.